ideme na to. Na Schneeberg, na Klosterwappen sme vo Weichstalskom údolí. 31. august 2025. 6 hodín ráno. Teplo nebude. Pozeráme na tie oblaky. Nepršalo moc. Takže na tejto strane máme Schneeberg a na druhej sú Raxy. Plavky máme, to na potom. Takže ide sa na to. Ideme na to, ne? No, smer. Hej, hej. Takže je spodná časť výstupu na Klosterwappen. Ešte divočina. Zarastené. Technické. Takže sa turističi prvý kilometr z Hollentálskeho údolia. Od chaty, od parkoviska. Ešte je celkom tma. Ešte trošku tma. Trošku tma ešte síce, áno, ale už to začína. Už to je to tady. Sme mali ísť neskôr o hodinu. Ako? Sme mali ísť o hodinu neskôr. Alebo z čoho? Tak toto vyzerá po 3,5 kilometroch a asi 650 metrov výškových. Skoro 700 už. Čiže skoro pred polovicou. Niektorí majú 750. Aha, to. Teplo není, fúka vietor, oblaky sú vysoké zatiaľ, ale aspoň je svetlo už. Dole v údolí v Rokline svetlo nebolo, tam sa zle točilo. Takže pozeráme sa od Kienthalerhütte na Raxalpy. Nad nami stíži Turnstein. Tak sa pozrieť tak trochu. A ide sa ďalej. Koľko máme? 1200 metrov nadmorská výška? Neviem jak ty. Takže ešte 1300, skoro 1400. Čiže ešte 800 výškových. 1389. Takže ešte 800 výškových. A sme tam. To už je, čo budeme vidieť. Nevidieť, lebo je mlá bude možno. Tu píšu, že 2 hodiny. No, sme sa inak riadne obliekli, lebo teplo vyzerá inak, ale snáď táto bunda bude stačiť. Teraz sme vlastne na Schneebergu. Driapeme sa na Klosterwappen.
Peťo, tak povedz, čo to vidíme. No čo Ty tu to vieš. vidíme? Si tu Veľkú bol? jamu s Grosse Hellentalom. A ja tam pod nami. Naše auto je ešte niekde hlbšie. Už sa naše kolena tešia, ako tam budeme zbiehať. Hej, ja už mám 840 metrov výškových. Ty máš viac? Ja už mám pekných 957. No jo, už sme tam skoro. Už len Čo ideš? za pár 1517. Ale bude inverzia, pozerajte na to. Toto teraz nevyzerá, Miky to teraz slúbil, ale takže... hovorím to do telky, Tak. že bude inverzia. Tak ideme na to. To striháš, ty to určite zostriháš. Ja to nestriam, ja to spájam. Iba. Tak. Píše mi, že 2 km do kopca 558. 2 kilometre. Tu máme tak hodku a sme tam. Reálne. Tu píšu, že hodka 3/4. No, uvidíme. Tak, ideme na to. Koľko hodín teraz? 8 hodín denný čas. 8 hodín, skoro 5 km a 1900 výškových. Takže ideme do tohto lesa. Poďme na to. Tisíc metrov výškových máme. Nadmorská výška ako malý fatranský kriváň alebo veľký Rosutec. Čiže 1600 metrov zhruba píše. A to znamená, že ešte 600 výškových, aby sme mali byť na Klostervapene. Ideme od 6 ráno, je nejakých 8 hodín, také 2 hodky ideme. A zatiaľ nás to baví, príroda krásna, výhľady tiež, akurát, že ich menej vidno, lebo sú za oponou. Trošku sa otočíme, takže toto je pohľad na Rakzalpy a pred nami vidno Klostervapen. Akurát, že ho nevidno, ale je tam. No, tak, ale ako vravím, hore bude inverzia, to je isté, tak potom budem míňať baterku viacej. Asi 6,5 km. Asi 6,5 km a 1940 metrov výška, čiže 1250 nastúpaných. Je tu riadny vietor. Skoro tam. Pocitovo bude tak minus 10, ale reálne tak prečo môže byť nejaká predpoveď hlasila. Verzia je trochu vyššie. Poďme na to. Neckové výhľady. Tam je vrchol. Skoro sme... 5,5 km 120 výšky. Inak pozri sa na mňa, máš dobré okuliare. Jedno okuliar, jedno sklo, máš úplne, že... Sme asi 100 metrov od vrcholu. Myslím, že dneska tu veľa turistov bude. Totálna výchrica, výhľad žiadny, pocitovo minus 10.
Peťo. Sa dlho na tom slniečku nestačíme. Myslím, že hore bude inverzia, ale trošku vyššie ako je vrchol. Tam nebudeme sa kopať. Poďme. My zmrzneme všetko. Takže prežili sme Klostervapen, zbiehame, vietor už není taký a tyjo, aké výhľady. Si odfotím. Stále sme v nadmorskej výške slušnej. Mal som sa pozrieť na hodinky predtým, 1500 metrov, čiže 700 metrov sme zbehli, hore bol neskutočný vietor. Výchrica, nedalo sa nič, iba rýchla dokumentácia a poď ho dolu. Takže v 1500 metroch strmina k hovado. A aha, aká milka nám tu spriečila cestu. Normálne na chodníku. Trošku ju to paličko, oné. A to je pekne nám ustupí, hádam. No, teraz pozerá ten spätný kop, aký vie spraviť ona. No poďme, paličky. Je to kráva či bík? Bík. Pozri. Bíček. Tak radšej poďme. Ty vole, no, rešpekt. Teraz sa rozbehne, dáme také sierko, že si nevidel. Nie, ja som si nerobil srandu. A tam hore je ďalšie. To nebude bíček. Toho nemusí. Takže pozeráme sa na Klostervapen, teda smerom na Klostervapen a touto dolinou sme išli smerom hore a ideme teraz dole trošku inou cestou a náš ďalší cieľ sú Rax Alpy, to je tam tá kopa skal pred nami. Foto.
nadmorská výška 880 metrov. Čiže ešte 300 metrov výškových k autu. A týmto štýlom to ubehne veľmi rýchlo. Ahoj. Poď. Tak po 4 a 3/4 hodinách opäť naspäť pri Wachtelhause. Takže Klosterwappen hore dole sa takto krásne vybehol. Tu sme začínali nástup, išli sme druhou dolinou naspäť. Ideme k autu dobaliť veci a hurá do Raxalp. Dobre, sme tu. Auto tu máme. Teraz tam hore vravíš? Potom. A ideme dotankovať. Ideme na to. Toľko máme 13,5 km, 4 3/4, 4 hodiny 40 minút, 1400 nastúpaných. Poďme na to. Takže Schneeberg je za nami a to je Schwarza riečka a my prechádzame do Raxalp. Tam sa ľudia ratujú. No a tu sa budeme kúpať, keď sa vrátime z Raxalp. No a týmto sme prešli cez Holertalské údorie a vstupujeme do Raxalp. Tak Maťo? Tak. Raxalp. Doteraz tamto bol Schneeberg. Teraz tá stena, to sú Raxy. Takže ide sa. Ten vietor. Sme v Raxalp. Tak toto tu vyzerá. Schody až do neba. Tak je to gíčové, to fotíš. Tak konečne sú oblaky preč, môžeme natáčať. Počasie konečne na jednotku, trochu vietor. A ideme v Grösser Hohental, tak, už to neviem povedať. Tu ideme tam do toho z priesmiku. Áno, to je naše sedielko. Ty brďo, dobre.
nedá ani tak vysoko pozerať, ako ideme. Lebo by ma seklo tu v krku. Tam už som videl našu cestičku. To je proste, že tak a tak. Ty vole, to ideme až tam hore? Ti vravím tam. No ty koky. Ale vidíš tam ten zárez, taká tá ako jaskyňa? Aha. Tadiaľ vlastne pôjdeme pod ten previs a tam doprava hore. No za kilo. Dobre. Easy. Easy. Easy peasy. To sú raxy. Ja ho vidím, ale či to vidno je v telke, to uvidíme až v telke. Tu sa neokúpeme. Tak a takýto nejaký bude ten zostup. Krása, sadneš, nariť a ideš. Teda musím povedať, že vertikály sú tu úžasné. Nadmorská výška 1000 metrov. Prešli sme 17 km. Je 12 hodín. Čiže skoro 6 hodín v pohybe. A pred nami je ferátový nástup. Že je to riadna strmina, to je pravda, ale pekne pribúda výškové metre. Už sme v 1100, ešte chvíľku a budeme v priesmiku. Tam hore je ten priesmik, kam ideme. A nejaké rebríky, také trošku reťaze. Tak sa všetci tešíme. A výhľady čím ďalej, tým krajšie. Tak, 17 km, 1160 metrov výškových, Klosterwappen je takto stále v oblakoch pred nami. Brutálna dolina v Raxalpách. Takže sme stále v tých Raxoch. A
Jak to tam vyzerá hore, Maťo? Mokro. Dobre. Tečie tu potok. Takáto ferata jemná ide tam hore do priesmyku a ide sa do toho. Geislochsteig sa to volá tu. V nadmorskej výške asi 1200 metrov. Tak poďme to skúsiť. Tu je Istiace lano. To si píš? Som mám trochu sťažené. Niekto iný dole sa tešil. Ty sa taky tešíš. Ja sa teším. Veľmi. Ale bez vítania. Bez... Tak toto je nádhera. Kloster stále v oblakoch. Tento feraty sú do pohody. Máme knižku vrcholovú zapísať. Hej. No teraz akurát bacha. Výhľadom. Dobrý cvet. Môžeš. Ako to tam vyzerá? No pekne, pozri tu na aký pekný vodopádik dole. Krása. Sa drž, zubami, nechtami, všetkým, čo máš. Ideš za mnou a ten mach vyzerá úplne že neuveriteľne. No keď sa pozrieš hore, Vidím, nádhera. Jak tam teče tá voda. Celá stena. Mhm. Toto je skratka k autu inak. No, ty tu budeš mať expozíciu. No dobré, ja teda vypínam kameru, lebo tu sa treba držať aj zubami, nechtami. A nie je to iba jednou rukou. Takže... Čau. A toto je to Istiace lano. A takto to vyzerá za nami, no pekná nádhera. Blížime sa na hrebení k Prajnervandu. Takýto chodníček ide, krásny. Už nadmorská výška 1500. Asi 6 hodín. No, skoro 7 už. Chvíľočku. Takže skoro hore pri Prajnervande
Za nami Klosterwappen, stále v oblakoch. Nič z toho nebude dneska. My sa chceli vrátiť, ale keďže je stále v oblakoch, tak už to necháme na budúce. Pred chvíľou bolo jedno Habsburg House. On je v diaľke pred nami niekde, takže ho nevidno teraz. A my sa dostávame na hrebene. No tak tým hrebeňom hore sme mali bežať. To si necháme na budúci rok. Tak to hre? Mhm. Ach, ok. Tak to je brnkačka jen to, ale Samé lúčky, nie? pekné. Kupačiky. Hej. Také krásové jamy. Ale toto? A nikde nikoho. Fakt, ale sme nestretli nikoho. To je úplná pecka toto. Sami v celej doline. Nadmorská výška 1600 metrov. Tak konečne Preinerwand pred nami. Ale fúka to jak sprosté. Tak, toto. Na krajina, tam si vlastne. Vidím. Konečne na Preinerwande. 1700 metrov nadmorská výška. Sme tu nejakých 22 km, 2600 nastúpaných. A toto je zaujímavé. Proste lístok dole až k autu. Stačí spraviť krok. Ideme na to? Ideme. Dobre. Klosterwappen stále v oblakoch. Čo? Takto vyzerá cesta z Preinerwandu smer na Otto House. Takže tam sme dneska boli a nič sme nevideli, lebo to bolo v oblakoch. A znova to je v oblakoch. Čo je to? Schneeberg. Inak mimochodom tu oproti v údolí, oproti to, čo neviem, či to jedno je to Semmering,
a ten je Štulek. Takže keď niekto vraví, že ide lyžovať na Schneeberg, tak ide lyžovať tam. Ale keď niekto ide na Štulek alebo Semmering, tak je to jedno z tých dvoch stredisk, čo sú na horizonte. Schneeberg to určite není. Teraz je to skratky dole do dedín Reichenau an der Rax a Maxalovská magistrála. Dneska Schneeberg turistom súdený není. No tak to vyzerajú chodníky. Pred nami je Ottohaus, potom sa plánovka. A s plánovkou sa sem dá hore vyviesť. Takýto chodníček nenáročný, behateľný. Je tu vyzerá zase Klosterwappen, zase ho není vidno. Toto je z Jakobskogel a ideme na Ottohaus a ešte pozrieť sa, ako vyzerajú dedinky pod Reichenau an der Rax. Pod nami presne takto celé. Tam Brainerwand, to je kríž na vrchole. Tak, to je Ottohaus. Posledná zastávka pred veľkým zbehom. Takže sem ide lanovka z dola. Reichenau an der Rax. Dedinka niekde tam dole. 1000 metrov prevýšenie. Takže my to ideme samozrejme zbehnúť po svojich. Posledný zbeh. Ešte 800 výškových metrov zhruba takýmto a horším terénom a sme pri aute. Kilometr odbil. No. Takže tam dole ideme, aby bolo jasné. A tadiaľ to sme šli, keď sme šli Raxok smerom tam, už smerom na Brainerwand. Toto je ten priesmyk, ktorý sme šli. Teraz ideme dole, takto po tomto hrebení. A Klosterwappen je stále v oblakoch, takže nič z toho nebude dneska. Ešte raz táto, kto má rád výšky, tak toto je niečo. 600
metrov výška čistá. Len aby bolo jasné, tak tadiaľ dole sme takto šli. Teraz to krásne vidieť. Tunak, takto hore cez feratový úsek a hore na hrebeň v Raxalpách. Pod nami je ešte asi podľa hodiniek 500 metrov výškových. Neskutočné. Že posledné výškové metre pred tým, jak zídeme dole k autu, ale asi tie najzaujímavejšie. Taký skoro bežecký terén by som Úplne tu bežíme. Takže pozriem sa, ani sa radšej nepozerám, lebo keď sa pozerám, tak sa mi z toho točí hlava. Hej, toto furt, takéto rebíky, reťaze, a keď už v nohách máme 3000 výškových, tak to ide pomalšie na tých rebríkoch. A ďalší. Asi sa otočím, ale ne.
No dobre. Fú, Maria. A tak to pokračuje. Až tam dole po cestu. Dobre. Ideme na to? Ďalej. Tak, sme doma. Weichtelhaus. Chata. 35 km. 5 hodín. Skoro 11 hodín na nohách. A 3000 výškových.